Takže môžeme ísť na to, hej? No ideme. Ale vieš, jak to na východe funguje pred varením? Posilňovák. Pá, veka, toto čo za menúčko? Tie hrianky si vyslovene zničila s týmto. Na východze by som morské plody v živote nedala. Ja viem, ja si veľmi nejdem tú tradičnú kuchyňu. Miesto toho by si nám dala nejakú kolbasu, nejaké normálne húrky a toto, aby sme toto jedli. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.